Čo nás čaká v najbližších dňoch? Povinnosťou vlády Slovenskej republiky je získať také garancie, ktoré budú do určitej miery eliminovať škodlivé dopady tohto rozhodnutia Európskej komisie. A pokiaľ v utorok sa rozhodneme podporiť 18. sankčný balík, tak to bude za predpokladu, že sme sa minimálne na niečom dohodli. Tento súboj, dámy a páni, sa nedá vyhrať 100:0. Nemôže ho vyhrať 100:0 ani komisia voči Slovensku, nemôže ho ani Nemecko vyhrať voči Slovensku 100:0, ale nevieme ho vyhrať ani my 100:0. Chceme politické záväzky, chceme politické garancie od našich partnerov, od komisie, že tento problém pre Slovensko nezostane len na pleciach Slovenska a že to bude spoločný európsky problém, ktorý musíme po januári 28 riešiť. Čo nás čaká v najbližších dňoch? Povinnosťou vlády Slovenskej republiky je získať také garancie, ktoré budú do určitej miery eliminovať škodlivé dopady tohto rozhodnutia Európskej komisie. A pokiaľ v utorok sa rozhodneme podporiť 18. sankčný balík, tak to bude za predpokladu, že sme sa minimálne na niečom dohodli. Tento súboj, dámy a páni, sa nedá vyhrať 100:0. Nemôže ho vyhrať 100:0 ani komisia voči Slovensku, nemôže ho ani Nemecko vyhrať voči Slovensku 100:0, ale nevieme ho vyhrať ani my 100:0. Chceme politické záväzky, chceme politické garancie od našich partnerov, od komisie, že tento problém pre Slovensko nezostane len na pleciach Slovenska a že to bude spoločný európsky problém, ktorý musíme po januári 28 riešiť.